Pozdravujem vás, pozrite si prosím túto krátku nahrávku. Ste za tú vojnu. Tak chodte. Chodte, počkajte, budete mať slovo, vydržte. Nebojte sa, ja vám neujdem. Ja neutekám, ani pred kredom, ani pred nikým iným. Ja som tu, dobre? No, štrngajte, jak v novembri. Takže ešte raz. Mladý muž, chodte a postavte sa a chodte normálne. Tak, to je ono. Chodte bojovať na Ukrajinu, nech sa páči. Budeme radi. Takže milí občania Slovenskej republiky, ja to pre vás zhrniem. Videli ste prvého slovenského politika, premiéra, ktorý posiela vlastných občanov do vojny a neposiela tam vojakov, ale posiela tam študentov, prakticky deti. A za čo? Pretože vyjadrili iný názor, postavili sa, štrngali kľúčami. A toto tento človek vychovaný komunizmom jednoducho nezniesol. Všimnite si, čo povedal. Len si chodte, budeme radi. A pýtam sa tých starých mám, či sú spokojné s tým, že takto premiér ich krajiny, ktorého platia zo svojich daní, posiela ich deti na vojnu a vôbec mu na nich nezáleží. To je celá tá špinavosť tejto vlády, Smeru, Hlasu, SNS a podobných, ktorým na ľuďoch vôbec nezáleží. A ešte posledná vec. Všimnite si, že do vojny neposiela naše deti nejaký opozičný politik. Ako to vykrikovali, keď chceli preklamať Pellegriniho do paláca. Dokonca aj ľudia z duchovenstva, bohužiaľ. Ale posiela ich tam premiér Fico, ktorý celý čas sa tváril, ako vás tu chce chrániť. Toto nepotrebuje žiadny ďalší komentár. V pondelok je 17. november a potom, vážený, demokraticky a zákonne s týmito z hrušky dole.